Na pláži na Dobrej, ktorú spravuje obec Kvakovce, dnes osádzali nové lavičky. V tejto zátoke ich pribudne 25 a do prázdnin vyasfaltujú cestu k prístavisku. Na Domašu by sa totiž po viac ako štvrťstoročí mala v polovici sezóny vrátiť výletná loď. Obec už začala verejné obstarávanie. Ak pôjde obstaranie bez problémov, čo sa môžu vyskytnúť problémy, tak optimistický termín je mesiac august. Z pohľadu Slovenského vodohospodárskeho podniku môžeme povedať, že výška hladiny v Domaši je na požadovanej úrovni pre rekreačné využitie. Kvalitu vody sledujú aj úradníci z rezortu životného prostredia. Na jar vysoká voda totiž zaplavila aj latríny a staré vraky na brehoch. S inšpekciou už skončili. Aj chatári, aj vodohospodársky podnik, aj vlastne starostovia podali pomocnú ruku. Vlastne sa vyčistila hladina, takže momentálne stav je výborný. Až 5 tón naplaveného odpadu vyzbierali pred sezónou len v oblasti Valkov, ktorú spravuje obec Bžany. Skončili tu už s kosením i navážaním piesku na pláž. Obec separuje odpad na 99% a očakáva to aj od rekreantov. Teraz začína s bezpečnostnými úpravami. Obec ešte v tomto týždni robí v časti Tišava spomaľovacie Prahy a vyhlásila túto oblasť za obytnú zónu. V obytnej zóne je rýchlosť o 30 km. Podoba Domaše by sa mala výraznejšie zmeniť o niekoľko rokov. V zátoke na Dobrej by malo vzniknúť Národné centrum vodných športov. Diana Murdziková, RTVS.